Ľudia, koľko ešte? Ako dlho ešte budete riešiť svojich rodičov a to, čo vám spravili? Koľko ešte budete rozmýšľať nad všetkými tými krivdami, ktoré sa vám stali? A budete sa snažiť to nejakým spôsobom vašim rodičom vysvetliť a napísať si to na papier a všetko prejsť, aby to oni pochopili. Vaši rodičia vás možno nikdy nepochopia. Oni sú z úplne iného cesta. Oni žili v úplne inej dobe, očakávali od života úplne iné veci. Tieto naše problémy, ktoré máme my, oni vôbec nemali. Ako by ich mohli pre Boha pochopiť? Môžu si vás vypočuť, samozrejme, môžete komunikovať, to je v poriadku. Ale čakať, že tým teraz niečo vyriešite a že váš život sa zlepší. Váš život sa nezlepší tým, že vaši rodičia vám povedia prepáč. Svoj život zlepšíš ty tým, čo budeš robiť každý jeden deň. Ako sa postavíš ku svojmu životu, k sebe, ku svojim deťom, ku svojim partnerom. Ako sa budeš so sebou rozprávať. Či budeš mať k svojim rodičom súcit, či sa budeš stále pozerať do minulosti, alebo naopak pôjdeš do budúcnosti a budeš sa sústrediť na to, čo je tu teraz. To je v skutočnosti to, na čom záleží. Preto si myslím, že to, ako ľudia vnímajú život, ako to majú nastavené vo svojej hlave, aká je naša úloha, aká bola úloha našich rodičov, ako na to celé pozerať, toto je ten základný problém. Že máme zle nastavené očakávania, očakávame veci, ktoré sú nerealistické a potom sa nimi zbytočne trápime. Nerobte to.